No, pokračujem ďalej, trošku v hre. Som na hlavnom hrade. Máme jedlo na 2 dní. Zbierame nejaké suroviny, bonusové vozíky povyberáme. Čo sa týka odmien. Hej, divoká vypalovačka. Hovorí nám to, že máme niekoho vypáliť, sabotáž na niekoho dať. Vieme si nejaký hrad. Vypalovať základne sa mi do budúcnosti nechce, aby potom niekto o mne hovoril, že som niekde vypaloval základne a podobne. Snažím sa nájsť nejaký malý hrad. Baronet. No super, bez aliancie, že? Najlepší sú takí. Možno, že toto je nejaký jeho druhý hrad, s ktorým sa dotuje. Možno nie. Pozrieme sa, či horí. Pravdepodobne bude horať. No jasné, horí. Animácie mám vypnuté, takže to nie je veľmi dobre vidieť, ale tu mu horí vlastne budova, tu mu horí budova. Takže buď ho niekto vypaluje, alebo na ňo útočia. Dáme si špionáž ako keby. Teraz nám tu naskočí viacero možností. Jedna z možností je vlastne tá vojenská špionáž, ktorá nám hovorí, aké jednotky tam má. Tú druhú, keby som dal ekonomickú, tak nám to ukáže, koľko surovín tam má. Potom je tu sabotáž. Teraz si vyberieme, koľkých zasa si môžeme poslať vlastne tých špiónov, z koľkých. A zase máme možnosť si vybrať, samozrejme od toho sa odvíja aj cena tých mincí. Si môžeme vybrať, že môžeme zapáliť 4 ohne, alebo len jeden. A mi ide len o splnenie vlastne úlohy. Keď sme ho chceli vypáliť, tak vlastne použijeme 4 alebo 5, potom neskorej. Tu sa nám vlastne ukazuje podľa farby to nebezpečie toho chytnutia, že nás chytia akože strážníci. Áno, 27%, my to znížime na tých 10, stačí nám ten jeden plameň. Ukazuje to čas cestovania vlastne 58 minút. Tu sa nám samozrejme nechce čakať takú dlhú dobu, takže dáme zapierka, ako vidíte je to za 2 sekundy. Teraz je možnosť, že buď nás chytí, alebo nie. Tak, pozrieme sa na správu, zlyhalo, že nás chytil. Použijeme ešte raz. Je to nastavené ako predtým. Zase nás chytil toto niekedy, ja to neznášam vážne túto hru. Skúsime mu základňu podpáliť. Všetky pierka si tu vyklikám na jednej úlohe dobre, úspešne. Aj tam ho chodia ničiť. Človek očividne nevedel, čo má robiť s tými farmami. Tak tu má isto také aj, čo majú koeficient 0. Čiže vlastne má ich tam postavené, ale nič nevyrábajú. Takže úloha dokončená. To bolo podpalovanie. Potom je tu iná možnosť a to je vlastne toto, čo nám momentálne nie je k dispozícii, lebo to chodí ako udalosť. Potom si za rubiny kúpite morových doktorov, ktorými vymoríte vlastne základňu alebo hrad. Presnú funkciu toho nepoznám, viem len, že to tam je a neviem, či to nezabíja náhodou obyvateľov a nerobí väčší neporiadok vlastne na tom hrade či základni. A vlastne tým pádom vlastne aj znižuje výrobu jedla. Teraz sa pozrieme na hrad. Teraz je viacero možností. Buď to my tu necháme vyrábať tie suroviny ako drevo, kameň a tak ďalej, alebo z toho spravíme útočný hrad. A ja momentálne som sa rozhodol, že z toho spravím útočný hrad. A
to spravíme takým spôsobom, že zrušíme tieto budovy. My nemáme skracovačky, toto nie je dobre. Budem musieť počkať, takže ja to celé pretvorím ten hrad. Zruším vlastne kameňolomy, zruším drevorúbačov, obydlia zruším, lebo nebudeme vyberať dane, budeme útočiť na hrady rúbežných barónov. Zatiaľ trh tu nechám, sklad tu nechám, usadlo sa zrušiť nejde. Nechám tu mlyn, lebo jedlo potrebujem, aj farmy tu nechám. Možno nemocnicu tu nechám, pilu zruším. Obranné nástroje nepotrebujem, lebo budeme len útočiť, bude to útočný hrad. Postavím tu nejaké kryty. Tie kryty skovávajú vlastne 750 na úrovni 1, 750 surovín. Niektoré z týchto. Čiže budem sa snažiť asi všetky tie suroviny z hradu presúvať na základňu. Tu budem budovať a vlastne z tých útokov budeme získavať skúsenosti a budeme napredovať do ďalších úrovní. Čiže vlastne nepotrebujeme plniť ani knihu ťaženia. Momentálne v tejto knihe ťaženia sme získali takúto princezničku krásnu, ktorá po nás požaduje 250 jedla z hradu, aby sme dostali 204 skúsenosti. My nechceme, chceme ostať na malej úrovni. Ako som už niekde asi vysvetľoval, že sme malá úroveň, tak do 10 sekúnd, teda do 10 minút aj zahasíme oheň, čo je výhodné pre malé úrovne. Veľa ľudí tak robí zle tým vyšším, lebo vyššia úroveň, keď má hasiť, tak ju to stojí všetkoho viacej, aj rubínov, aj materiálu. Takže veľa ľudí, ktorí sa chcú pomstiť, tak jednoducho vytvoria útočný hrad, kde nie je vlastne čo podpáliť. A keď už tam je čo podpáliť, tak si aspoň odniesie jedlo. Čiže stačí napríklad tých krytov postaviť 10 a vlastne to je 7500 úložného krytu na jedlo. A ostatné suroviny hodím napríklad do aliancie, do pokladne, áno. Všetky ten materiál tam nahážem a vlastne on príde s útokom. Vy môžete napríklad tú útočnú jednotku rýchlo niekam poslať, napríklad na cudzí hrad alebo na nejakú z tých udalostí alebo na iného hráča. A ako keď dopadne ten útok na vás, tak on si nič neodniesie. Nič vám nezabije, niečo tu podpáli, to zahasíte do 10 minút a všetko je OK. Dosť často sa to robí takým spôsobom, že ja si dám hrad, bude nás to síce stať mince momentálne, a to nevadí. Dáme si na cudzí hrad útok. Automatické vyplnenie, zruším nástroje, lebo nechceme. Točne s nimi chodí hore dole. A dám zaútočiť, áno, stojí na 191 minci v tomto prípade. Nebudem, dám to takto. A teraz napríklad by prišiel útok, on by nám vlastne zapálil ten hrad a jednotky by byli mimo hrad. Ja dám ústup a jednotky sa nám vrátia späť na hrad. Čiže nie je problém tam držať útok. Len je dôležité, aby keď idete napríklad spať a bojíte sa, že prídete o ten útok na tom hrade, tak ho poslať napríklad niekam ďaleko, rabovať nejaký hrad, alebo ruinu teda lepšie povedané. Akýmto spôsobom sa hraje. Teraz zrušíme drevkárne. Takže ja to zastavím, potom si to povysvetľujeme, až to bude celé prerobené.